priatelia, máme takmer koniec januára a ja som sa konečne dožila tej chvíle, keď bežky putovali zo skrine dole. A hoci samozrejme tu na lúkach není terén upravený ako na Kubinskej holi, som vďačná tomu, že stačí vziať bežky, vybehnúť a môžem dať môjmu telu trošku iný pohyb, ako má bežne, trošku inú energiu, akej sa mu bežne dostáva vonku tu v prírode, kochajúc sa krásou a stopou, ktorú za sebou zanechávam. Wow, za chvíľočku budem mať nádherné výhľady na malú Fatru. Slniečko, ako vidíte na zábere, nádherne svieti, není zima, ale sneh sa zároveň ešte netopí. Proste absolútne ideálny čas na to, aby moje bežky bežkali. Tak vám prajem rovnako krásny dník, ako dúfam, idem mať ja, aspoň pár hodín snehu. A už len zázračné tlačítko.